otec je tiež bývalý profifutbalista, čiže od mala ma viedol ako k tomu športu. Bolo tam také rozhranie, že váhal som či hrať hokej alebo futbal, ale aj na základe nejakých otcových presviečaní vyhral ten futbal. Pri paneláku, kde sme bývali, bola kotolňa. A my sme si vždycky o tú kotolňu kopali loptu. Vždycky nás chodil kotolník vyháňať a otec potom došiel robiť akože tiež poriadky, že sa nás akože zastal, ale tam si pamätám, že tam sme si s otcom aj kopávali loptu a tú kotolňu a tam sa cibrila technika, že bolo to také, že čím silnejšie kopneš loptu do toho múru, tak ty musíš viacej citu vynaložiť, aby si ju spracoval, čiže to sa tak akože držím hlavy od malička. Od 17 do 21 som bol v reprezentácii stále a už sa vtedy akože hovorilo, že som talent a že by som sa mal teda niekam posunúť. Čiže vtedy nastal ten moment, že už to brať úplne vážne. Dovtedy to bola taká zábava proste. Ten posun bol vlastne taký, že v Slovane, kde som vtedy pôsobil, tak nastali nejaké udalosti, že Slovan vtedy mal akože nejaké problémy a siahol po mne tréner Vladimír Weiss a stiahol ma do Petržalky. Ja som v Petržalke zažil aj to krásne obdobie, keď sme hrali Ligu majstrov, aj keď moc som akože nenahral v tých skupinách, ale v predkola som si zahral, čiže na to veľmi rád spomínam. V 18 rokoch som podpísal zmluvu, to bola vlastne moja prvá profesionálna zmluva a bol som tam do 21 rokov, potom som išiel do Bystrice hrávať. Tam som hrával tiež 3 roky. A po pol roku som sa vrátil do Nitry, tam som myslím si, že bol tiež 3 roky a potom som už s futbalom skončil. Väčšinou všade, kde som bol, tak bol dobrý kolektív, až výborný. A to je vlastne najdôležitejšia vec v rámci kolektívnych športov. Čiže väčšinou to bolo tak, že sme veľa času trávili aj mimo trávnika spolu, aj s rodinami, alebo potom keď tak iba chalani sme chodili na kávu, alebo proste trávili sme ten čas spolu. Pokiaľ bola sezóna, tak bolo voľného času veľa, lebo cez sezónu sa toľko netrénuje. Keď bola príprava, tak to vlastne od rána do večera sa nezastavíte. Ale cez sezónu bolo toho času veľa a tam možno akože spätne, keď tak na to spomínam, tak možno by som začal na sebe viacej robiť možno aj v nejakých iných oblastiach, lebo to bolo vyslovene, že nevyužitý čas, proste sme sa flákali celé dni. Ten prechod veľa športovcov nejakým spôsobom si myslím, že dáva do úzadia, lebo to není ich akože momentálna priorita, ale je to veľmi dôležité v živote športovca, si myslím, aby myslel už na ten prechod, keď bude mať 30-35 rokov, není to proste jednoduché. Začal som v takej lokálnej firme robiť, môžem to tak nazvať, že poisťováka. Čiže boli to akože ťažké začiatky, ale začal som popri futbale robiť životné poistky. Kontaktoval som vlastne svoje okolie a tak som začínal popri futbale. Kariéru som ukončil asi okolo 28. roku. Mladý človek veľmi ťažko sa vie nejak finančne disciplinovať, alebo ako by som to mal nazvať, pretože ľudia, my sme emočné bytosti. Chcel som mať kopačky najdrahšie, alebo dres, alebo oblečenie, že proste ľudia to vnímajú, to okolia, to by chceli mať. Neteší ich to, že odkladám si teraz, ja neviem, 100 eur mesačne alebo 200 eur mesačne, aby som sa mal potom lepšie, že to tá emocia z toho taká silná nejde. Nie všetci hráči nakladali s peniazmi tak ako ja, alebo ako hráči, ktorí boli takí nedisciplinovaní, ale boli hráči, ktorí boli disciplinovaní, s peniazmi narábali. Myslím si, že to išlo od tej výchovy, že tí rodičia ich k tomu viedli. A z takých hráčov, akože my sme ich mali akože tak, že na posmech, že žgrlo, a tak proste nám to nešlo do hlavy, že prečo to robia. Keby mám tento rozum v 20 rokoch, tak teraz proste mám, ja neviem, 3 byty, prenajímam to plus rodinný dom. Lebo proste to bolo presne o tom. Zarábal som, myslím si, že dosť veľké peniaze. Moja mamina zarábala vtedy ešte prvá zmluva, ja neviem, 7-8 tisíc korún, ja som zarábal 35. Čiže nebolo to málo peňazí na tú dobu. Akurát, že tiež to všetko sa nejak rozkotúlalo, lebo nebol nejaký finančný plán. Proste tam pekné auto, kto ma ja chcem také auto si kúpiť. A proste peniaze sa rozkotúlali a myslím si, že dosť neskoro som začal nejak nad tým uvažovať a keby som, lebo ten časový horizont je strašne dôležitý, ten máme možno 10-15 rokov športovci a keby tie roky využijem tak, že som finančne disciplinovaný, tak myslím si, že mám ten prechod do toho civilného života o mnoho jednoduchší. V tých 28 som začal vlastne v tých financiách. Toto prioritné bolo vlastne akože životné poistenie, lebo tá firma nemala viac menej žiadne iné produkty k dispozícii, ale išiel som do toho skrz toho, že potreboval som vybaviť poistné plnenie, mal som natiahnutý, myslím si, že zadný stehenný sval. A vtedy mi ten človek reálne pomohol vyriešiť to poistné plnenie a prišli mi peniaze od poisťovne. Čiže vtedy ja som v tom uvidel fakt, že nejakú pridanú hodnotu tejto práce.
A vtedy som vlastne, už keď sa to celé nejakým spôsobom v tom futbale uberalo tým smerom, ktorým som nechcel, tak som ho oslovil, že chcel by som začať s touto prácou aj ja. Ten rozbeh už potom bol pre mňa jednoduchší, lebo ja som si stále zakladal na tom servise. To, čo som vlastne ja zažil na sebe, že mne ten človek vybavil nejaké peniaze od poisťovne, tak vždy to bolo o tom, že keď sa niečo stalo, tak vždy ten klient volal mne, nikdy nevolal do poisťovne a vždy som sa o to celé postaral proste ja. A celý ten proces potom v tej mojej kariére finančného poradcu bol taký, že potom ľudia odo mňa chceli hypotéky, chceli investície, chceli poisťovať ešte aj autá, tak som musel vlastne zmeniť firmu, ktorá mi toto portfólio vedela akože dať. Čiže preto som sa posunul do Fincentra a teraz vlastne už Swiss Life. Vo Swiss Life pracujem 6 rokov cca a som to ako fakt veľmi spokojný v tejto firme, pretože dáva mi zázemie, máme výbornú centrálu, vždy keď volám na centrálu, že niečo treba vyriešiť, tak centrála je napomocná. Portfólio produktov máme perfektné a hlavne na čo sa zameriavame je správa majetku a investovania. V tom si myslím, že sme o level vyššie nad všetkými firmami na slovenskom trhu. Bolo veľmi veľa prípadov, kedy som mal fakt veľmi dobrý pocit z tej roboty, pretože príde za vami človek, ktorý má úplne tie financie rozhodené, vy mu ich dáte dokopy a on vám o rok príde poďakovať, že vraťo ďakujem, že si nám to dal na poriadok, už sme finančne v pohode. To ma na tej práci fakt baví, že tým ľuďom reálne aj pomáhame. Že není to iba o tom, že niekto príde vybaví hypotéku s najlepšou úrokovou sazbou, ale to finančné plánovanie je o mnoho dôležitejšie ako vybavovanie produktov. Športovcov sa snažím naučiť, aby finančne boli disciplinovaní, aby to nerobili tak ako ja, keď som bol mladý. Takže to hovorím z prvej ruky, zo skúsenosti. A prax ma naučila to, že tí ľudia si to potom vážia a ocenia to neskôr. Mám veľa času na svoje koničky, na svoju rodinu a stíham popri tom zarábať slušné peniaze, čiže som vyslovene spokojný so svojím životom. Je to vyslovene o mne, čo vlastne s tým klientom nejakým spôsobom nastavíme. Nemám nad sebou nejakého šéfa, ktorý by mi hovoril, teraz musíš toto. Toto veľmi oceňujem na tejto práci a ten pocit sebarealizácie je výborný.